Nespamätajú sa z toho, že som ich previezol vo svojom novom japonskom aute. Je naozaj parádne, nie? Počuj, ty poznáš Augustínu, nie? Si predsa druhák. Som druhák, ale neviem, kde je. A nie? Neviem, kde je. Aha, to neviem. kde môže byť? Čo? Neviete? Prepáčte, ak sa nemýlim, pýtal si sa na Augustínu však. Áno. Áno, prečo? No, lebo ja viem všetko. Aha, viete, kde je? Išla von s Tomasom, Pilára s tým pekným chlapcom, ako sa to volá, no, neviem si spomenúť, ten, čo si odo mňa minule pýtal, tú sexuálnu encyklopédiu. Čo? Kto je to? Kto je to? Čo? No ako sa to len volá? Myslíte Iňaký, áno. Ten s okuliarmi. Áno, na čo si tak tú encyklopédiu potreboval? Išla von s Iňakým? Tak sme tu. Ak chcete, vystúpte, ja Dobre, pôjdem ja idem. zaparkovať. Dobre. Nikam sa nehrď, dostal som vás, vy hnusní neverníci! Čo ti je, Giovanni? Čo ešte chceš, ty hnusný sviniar? Toto auto je moje a toto je moja frajerka! Ako sa opovažuješ, čo? Ako sa opovažuješ? Chceš dostať? Zmalujem ti a živočíko, ty pobehlica! Ako sa budeš vláčiť s týmto chudákom v tomto krásnom aute? Ešte chcem mu moje! Giovanni, už prestaň! A ty tvoje 4 oči! Konšierodnej kapoče, rozumieš? Kvôli tebe odišli! Pozri! Počúvaj ma, ty karikatúra Harryho Pottera. Augustína je moja frajerka! Moja! A Eduardo je môj svokor! Ale čo? A toto je moja mašina! Tak dobre, iba ju zaparkujem. Tak dobre, ale opatrne nie, že ju niekam oprieš, jasné? A potom mi vráť kľúče. Som kráľovná kvetín! Giovanni, zachovaj pokoj. Iňaký je lúzer, nič sa nestane. Giovanni, tak, preber sa. Giovanni! Čo robíš? Prestaň! Práve ste videli náš nový divadelný kus. Tak mu zmaľujem cigarník! Prestaň! Giovanni, pokoj, prestaň! Pokoj, len dýchaj. Čo sa stalo? Dýchaj, no tak. Pokojne. No tak chlapče, čo je, nemôžeš zmlátiť nejakýho len preto, že sa ti chce. Iba preto, že sa mi chce? Giovanni, Včera bol vonku s mojou frajerkou a teraz ju balí pri biliardovom stole! A je to tvoja vina! Čo to nie je je to tvoja vina! Nie je to moja vina! Kam idete? Poďte ma! Ja som až keď sme išli von, jasné? Čo nepovieš? Asi by som si to mal s tebou vybaviť, môj zlatý, vieš prečo? Puste ma, ja ťa šmanujem! No tak, Giovanni. Čo je to s tebou, Giovanni? Áno. Okrem toho, veď ju ani nemáš rád, tak prečo? Čo je? Nuž áno, ale je rozdiel, keď ju pustím k vode ja, ako keď ma ona podvádza s tým týpkom, jasné? Áno, je vám to jasné? Prestaň ty! Dobre. Povedz mu niečo. Pozri, Giovanni. Ber to z tej lepšej stránky. Možno ťa teraz jej otec nezmáti, veď je to nakoniec super. Moja reč. Presne tak. Viete čo? Vy... Jasné. Možno áno, kto vie, no. A okrem toho sa to tu hmíri babami. To je pravda. Nuž áno, aspoň budem voľný a môžem si uloviť, ktorú budem chcieť, nie? No, poďte sem, kurvia, poďte sem na dávam zrná, poďte sem. Neporozprávame sa. Je tu zo pár vecí, ktoré si musíme ujasniť, Giovanni. Augustína, my dvaja si nemáme už čo ujasňovať. Ale na druhej strane musím uznať, že si fakt rýchla a snaživá, keďže už máš náhradu, našla si nového frajera, ale dobre, v konečnom dôsledku si aj tak porazená ty a nie ja. Je tak? Pozri, Giovanni, ja predsa nemám žiadneho frajera. Tak nie? Čo? Tak potom, kto je to iňaký? Kto je to, ha? Len môj kamarát Zlatko, upokoj
Uspokoj sa, Giovanni, naozaj. Kamarát, s ktorým sa fakt. chodíš preháňať na našej štvorkolke, ktorú nám tvoj otec priniesol z Japonska? Áno! A potom som vás videl, ako ste sa hrali spolu biliard! Biliard! Pozri, Giovanni, rozprávala som sa s ním len preto, lebo som mu chcela vysvetliť, že mi je smutno kvôli tomu, čo bolo medzi nami, A rozumieš? keď ti je kvôli tomu smutno, mala si pohovoriť so mnou a nie s iným chlapcom a ešte k tomu s takým, ako je Harry Potter! Pozri, Giovanni, ak som sa rozhodla rozprávať s ním, tak to len preto, lebo ty si zvláštny, s tebou to vážne nejde, si zvláštny a taký... Mám pocit, že to všetko robíš preto, aby som ťa radšej sama opustila. Čo? Čo? Čo si to dovoluješ? Ja som ten najvernejší muž na celej planéte! Toto si zaslúžim! Toto si zaslúžim! Nezaslúžim si, aby si bola ku mne takáto. Nie! Pozri, Giovanni, ja som ti nič neurobila, áno? Takže ak potrebuješ veriť, že som ti ublížila, tak je to tvoj problém. Takže teraz je to naopak, čo? Že tá nahnevaná si ty! Ešte toto mi chýbalo, ale vieš čo? S tým je koniec! Je s tým koniec! Au! Iňaký, počkaj! To auto je moje, neopováž sa mi ukradnúť auto. To auto je moje! Výstup! No tak padaj! Giovanni, prestaň, veď bude 12! Mňa nezaujíma, či bude 12, rozumieš? Vystup si, veď bude 12! No a čo keď bude 12? Giovanni, vystup si, bude 12! Počuješ? Tak toto si nemal, niečo si poviem, vieš čo? Choď si aj so svojím teplým bratom niekam do čerta. Prečo musíš zasiahnuť do môjho sna? No tak padaj teplý koutík. Máš pekné žlté šaty, nádherné, choďte sa niekam hrať. No tak, poďme, zavri to. Nahrad poprosím. Poďme už, hýb sa. Veď uvidíš! Nahrad, no tak, myšičky, čo je? No tak ťahajte ma. Nie. Nie, Giovanni, nie. To auto je tvoje. Veď je terénne a je krásne a celé v koži. Je tvoje. Nikto ti ho nevezme. Nie.